Ale fúkaj do piči zimný vzduch. Môžeme ísť pozrieť ony. Videjko, chlapci. Zmer tohto videa je kvapka alias... Toto bude mes! Ale vykvapkaj ma dnes! Čaute. To je naša ináš jediná brzda, takže si užite. Nice! Jaj! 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 Dominik, chceš piť? Čak ja, ako, to je na vás. Dobre. Ale voda mohol byť nesadlo. Rúb, že? No, trošku nesadlo. Kdyby zbyl trochu vstrícný. Ty pičo. Tu si nepamätám nič, kamo, už od toho momentu. Ty prvé kolo bez objeda nás dva ma v piči som kokot. Rozbil dama. Kamo, ty vidím portály od doktora Strangea. Ježiši Kriš! Choď do piči. 1-2-1-2, this is Captain speaking. Engine problems, mayday. Najlepšie budú zabery offline Mr. Beast. Ja. Ne, to tam dáme. Akože zabery behind scenes. Čo? Že behind scenes. Jaj. Chápeš? Že za stenou. Vysenuj ma. Čaute, moje meno je Asatoro a ja som vypil room. Moje meno je Asatoro a ja chcem sa nármo doriť. Čaute. Už dosť. Neskúšajte to doma. I am Johnny Knox, so this is Jackass. Čaute. Nerobte doma. Ty si povedal, že ja mám dávať pozor? Blesina. Mňam, lesni, nemám. Prvním sa všetkým mojim fanúšikom, čo mi fandili, ale Roman ma zničil. On mi dal knockout, ma wrestli, plus dal som si Fenix a nestihol som to dokastiť a zomeril som. Dik, dik. Keď vidie vonku, ja budem jak Braňu Mojsej. Ty daj fernet! Pijeme fernet cez internet! Hovorí sa, že človek je najviac trezvý, keď je úprimný. Počúvaj, silence on ma! Ja som Peter Parker! Ty, jak ma vyťahol z depresie! To je jak pán Boh! Ja hovorím, že toto video brokne 1 milión eur! Teda... Views! Ty kokot, ty pičo, jem na to! Čo to? Miro! To meleš, ja som ho trefil, ale... Jebli kokot, však, jak to si ho trefil, za kolik? Za 30. Trezí ma lifeline! Lifeline! Revivuj! Lifeline! Čo robíš? Lifeline! Jak to funguje? Čo takhle? Ty jebe, jenom mňa jebne. Či daj. Poď, ja ťa restem. Třeba ho zališ výzorok. Oni nebudú strieľať, neboj. Aha. Koko, tu máš granát, chytaj! Dement. Dohodil mu! Ja to jebem. Tu. Piča z Nemezická, kurva, obyčajná šlapka, vyjebem ti tatka. Ja musím pípať, sorry, posledný. Kde je kon? Dobre, má seta. Nepakujeme. To je jednúka u mňa. Vidíme. Čo sa stalo? Neviem, pán... Čo mi buklo? Kamo, pán Boh z neba mi hodil granát. Dostali bangy bomby. Nože. To nebol voice crack. Vidím ho. Ušiel. Čo? Crack? Ja som noknutý. Mačky! Vyjebaní tryhardery! Spičení z mastru! Jebú vám vaše matere! No aj, nie je však normálna infuska, ale infuska... Nežuš mi, lebo neviem rozprávať do piči! Kurva! Nepočul som vlastné slova. Sekira. Jebú to! Kde je kokot? Toč sa okolo svojej matky, ty kokot! Ježiš, ako bije. Kamo, prosím, prebia, zabij ho. Kde je? Tu. Uteká, je nice, dole. Good job. Do piče, jedna ďalší kokot! Ale vyhral si jeden fight, nevadí. Pozor, dymím. Pod nudelisko, dole, hilfe! Einkan šlafta! Der Herr Schofta! Ešte sú tri sklady. Jo, ja viem.
A oooo, do piči! Pojď, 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 pojď. Zadu, zadu, hrajou to na rýtek, na rýtek. MPK, MPK, a dva heaven, dva heaven. Quantum, pojď. A CT. Aj do piči, ty si pohľa mnou! Furt dám jedno, jedna V1-tku s nožom, s typkom, pozri sa. Sme 5v4. Videl som. Furt dám jedno, jedna V1-tku s nožom, s typkom. Dobrý si, dobrý si. No. Uzlá, kamo, ty druhej, nula! Ten druhej je úplná nula, kámo. Není šance, že prohraje. Ale on hituje všetko s tým Mozambikom, ty kakor, jen vyjebany. Skurvi si do piči. Všetko mi hituje s Mozambikom, chápeš? Jak môže byť taká nula, keď všetko hitne? I am a noob and I playing on controller. First time. Rozumiem hodne, chápu. Okej, okay, okej, okay, chápem, chápem. Hodne fixujem, fixujem. Čo ti jebe? I forget to meet you, son of a bitch. Hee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 
Močálko, bio, jojo, vyli si prdel močále. Já už nechce! Vyprcane Apex! Stojí ve okně kokot, kouří cigu! Vymrděnec! Jdu. Chodí na balkon, teda tajko. Hilujem, hilujem. Chceme jít? Jo. Idem. Pozor, jdem malou! Pozor, divý účko! Dám účko! No. Moje účko! Je to píče! Zahoj ho k tomu! Nevidím ani píču! 60! Lolo! Jedno AP! Nice! Kámo, tak já jsem zahral najväčšiu piču v živote teraz. Twitch TV / Astatoro. Daj odber. Okamžite.